Tak to najlepšie. Nakoniec, ako sa hovorí, jediná dáma, teda nová dáma v poslaneckom zbore, teda pokračujeme v rozhovoroch s poslancami, s novými poslancami Mestského zastupiteľstva v Žarnovici a mojou teda už poslednou v tomto prípade poslankyňou je pani poslankyňa za volebný obvod číslo 3, pani Budinská. Takže vítajte u nás. Ďakujem pekne. No a štandardná otázka hneď na začiatok. Prečo ste sa vydali do takejto komunálnej politiky? No, oslovili ma aj z mesta a potom pani Šedivcová, že či by som nechcela kandidovať. Myslela som si, že keď je tam 7 poslancov, že hádam sa ani nedostanem a poslankyňou som už bola. Nie som celkom novou poslankyňou v 98. až 2002. Takže už teda vlastne máte. Áno, takže asi nejaký prehľad o tom, ako to funguje. A aké sú tam možnosti a kompetencie a čo sa vlastne robí, tak nejakú predstavu mám. Staronová v podstate poslankyňa. No, odtedy, ako my teda vysielame tie zastupiteľstvá, tak ste neboli, tak preto som vás považoval za úplne novú poslankyňu. Takže, dobre, tak váš obvod je v podstate sídlisko. Tak čo vy vidíte a čo vidia vaši voliči, čo by ste mohli, čím by ste mohli prispieť im a čo zlepšiť, čo by ste tam mohli, ako sa hovorí, pretlačiť? No, na sídlisku je ešte stále nedostatok parkovacích miest, napriek tomu, že sa teda urobili, ale hlavne počas sobot, nediel a cez sviatky je ich stále málo, takže si myslím, že keby sa dalo a našli by sa niekde priestory, tak by bolo dobre, keby sa tieto parkovacie miesta rozšírili. Potom je to zeleň na sídlisku, tá si myslím, že je nedostatočná, ale to by muselo byť dostatok financií, musel by byť nejaký záhradný architekt, ktorý by navrhol, kde sa čo má posadiť, ako nejako sme to my voľakedy sadili, keď sme sa sem nasťahovali, každý živelne, čo ho napadlo a kde ho napadlo, sme posadili. Teraz to vlastne tak aj vyzerá, že stromy sú úplne blízko pri činžáku, takže až by bola možnosť. Ale všetko to závisí vlastne od financií, od peňazí, od rozpočtu. A viem, že teraz má sa opravovať materská škôlka na ulici Sládkovičovej, takže to bude taký veľký projekt. A myslím si, že to bude dobrá investícia, lebo tých miest v tej materskej škôlke je určite nedostatok. Takže tam sa rozšíria triedy. To som počula, že teda to bude ako hlavná taká veľká investícia tento rok, takže... Čiže v tomto by ste chceli aj... Áno, v tom by som aj ja chcela akože prispieť. No na sídlisku, čo trápi ľudí, hlavne sú to nezodpovední psíčkári. To je taký problém nášho sídliska, ktorý asi okrajové časti nemajú. A vandali, hlavne po sobote, po nedeli, rozbité smetné koše. Takže tieto problémy trápia ľudí. No a potom uvidím, čo ešte ľudia, aké budú mať nápady a čo ich napadne, čo by vlastne potrebovali na sídlisku. Lebo však sídlisko sa pekne zveladilo. Máme tu 2 detské ihriska, multifunkčné ihrisko, čo si myslím, že ostatné okrajové časti takéto možnosti nemajú. Takže ako sa hovorí, našliapnuté. Áno, je. Má veď, dobre tento obvod. Áno, pekne zmysle, opravená takže... škola. Tiež ihrisko za školou, kde sa aj robila teraz ľadová plocha. Umelé ihrisko bolo, takže myslím si, že tu sú možnosti aj ako športové, aj celkom pekne je opravené sídlisko. Aj vy ste spomenuli, že uvidíte to, čo ľudia vám povedia, alebo čo budú teda žiadať behom tých 4 rokov. Pýtam sa to teda väčšinou tých takýchto poslancov, že ako oni budú mať, ako majú predstavu a vymyslené, že ako oni sa budú s tými ľuďmi stýkať v podstate, hej, ako budú od nich tie problémy ich nejak získávať. No viem, že vy máte aj takú prácu s ľuďmi, teda vyslovene, takže tam asi nejaký veľký problém nebude. Veľký problém nie, lebo robím na obvodnej ambulancii, takže každý deň sa stretávam s okolo 50 ľuďmi, takže tých pripomienok, nápadov, problémov, podnetov, ktoré... každý deň počujem a prejde mi to hlavou, môžem si rozmyslieť, že čo sa z toho dá, alebo čo sa nedá urobiť. Človek ide s takými pocitmi, že urobí niečo a
nie vždycky sa mu všetko podarí. Ja som predtým, keď som bola poslankyňou, tak tiež som si myslela, že čo všetko vybavím a čo si pamätám, že čo som vybavila vlastne pre sídlisko, to boli veľkokapacitné kontajnery, ktoré sa dávajú doteraz. Dotedy to nebolo. Aha, tak som predtým dala, boli len tie malé? Predtým boli len malé, neboli ani na separovaný odpad, neboli ani zberné dvory a toho neporiadku v tých pivniciach bolo veľké množstvo. Takže som požiadala, aby nám dali veľký kontajner na sídlisko a toto sa ujalo vlastne aj doteraz. Teraz dokonca mávame dvakrát do roka tie kontajnery na jar a na jeseň. Mm-hmm. Takže to si pamätám, že vtedy som vybavila. No. A napriek tomu vás to neznechutilo? Že teda za tie 4 roky vtedy, v tých 90. rokoch, sa vám toho veľa nepodarilo? Znechutilo ma aj, som namietala, že nechcem kandidovať, no ale ma prehovárali, že teraz sa lepšie robí, že tá spolupráca s mestom je lepšia, že snaží sa. Sama to vidím, že teda to mesto sa fakt zveladilo, že každé tie 4 roky sa niečo v tom meste urobí. Mm-hmm. Máte teraz vo všeobecnosti nielen za tento obvod, lebo tak samozrejme ste aj za celé mesto, dvíhate ruku za všetko v podstate a zase opačne aj ostatní dvíhajú za váš obvod, keď je potrebné a keď si myslia. Je nejaká téma, niečo, čo vám vyslovene nevyhovuje, ako sa hovorí, nevonia a budete mať s tým problém zdvihnúť za to ruku? Myslím si, čo sa chystá, akože tak myslím, myslím si, že nie, že podporím určite aj okrajové časti, aby sa aj tam budovali, lebo aj oni určite majú problémy. Takže ja nemám problém, pokiaľ si myslím, že to bude nejaký dobrý nápad, že určite to podporím. Čiže žiadna taká téma neexistuje? Neexistuje, čo by mi vlastne nevyhovovala. Keď som aj počúvala tých mojich predchádzajúcich poslancov, aké majú oni pripomienky a potreby, tak si myslím, že určite budem súhlasiť s každým tým nápadom, pokiaľ budú financie, lebo všetko je to vlastne o financiách a o rozpočte a o pláne, takže darmo môže aj niečo primátor chcieť, pokiaľ to neodsúhlasia poslanci, tak ani on nič vlastne nepresadí. No, ale nie je žiadna taká téma, proti ktorej by som vlastne... Áno, s čím by som nesúhlasila. Pokiaľ to ide o zveladenie mesta, zlepšenie obyvateľov, aby sa im ľahšie a lepšie žilo, tak určite všetko podporím. Mm-hmm. A ja som sa teda na začiatku ste mi hovorili, ale len v rámci obvodu som sa vás pýtal, že čo by ste a tak ďalej, ale určite sledujete aj možno iné mestá, možno iné obce. Je niečo také, čo by ste eventuálne mohli odkúkať odtiaľ, že to inde majú a že toto by bolo možno vhodné aj sem do Žarnovice, ako tiež vo všeobecnosti teraz, nie pre tento obvod váš, Myslím si, že napríklad keď porovnávam Novú Baňu a Žarnovicu, tak určite my sa rozvíjame, aj teda u nás sa robí tých akcií viacej. Či je to už v sociálnej politike, lebo ja som predtým robila aj v nemocnici a v sociálnej komisii som už 8 rokov. Mhm. Takže starostlivosť u nás o tých obyvateľov, aj o rozvoz stravy, treba aj sobotu, nedelu, je poriešený, čo na Novej Bani, keď sme potrebovali pre mojho svokra, tak tam nebol zabezpečený, nebola možnosť sobotu, nedelu mu treba poskytnúť stravu. Takže si myslím, že u nás je aj táto sociálna politika na dobrej úrovni. Teraz som vlastne predsedkyňou tej sociálnej komisii, no a robila som tam 8 rokov. Takže tam sa staráme vlastne. Sa dostaneme teda k týmto komisiám. Takže v podstate tým pádom hovoríte, že my sme tí lídri, ako Žarnovica? Ja si myslím, že... že nemáme čo odkúkávať? Že nemáme čo odkúkávať, že sme určite na tom, hádam, najlepšie. Uh-huh. Že sa tu stále niečo robí. Že fakt to mesto pekne sa zvelaďuje. Tak teraz poďme na tie komisie. Už ste spomenuli, že ste v tejto komisie, tak, alebo všeobecnosti sa spýtam, v čom všetkom ste, v akých komisiách? Ja som len v komisii sociálnych vecí a bývania. Tam som už, toto je 9. rok, 8 rokov som bola ako členkou a teraz som ako predseda tejto sociálnej komisii. No a keďže ste predsednička, tak čo tam máte za ľubom? Už teraz máte väčšie slovo. Tam je to vlastne starostlivosť o starých, chorých, bezvládnych, potom neprispôsobivých občanov.
a tých problémov je tam veľa. Vždycky rozoberáme vlastne nejaký problém, ktorý sa vyskytne v meste. Takže snažíme sa to poriešiť. A opatrovateľky sú na starosti. Potom máme komisie rôzne, ktorým sa teraz rozdeľovali financie, či je to Červený kríž, Centrum Tekvička, potom Jednota dôchodcov Žarnovickej Huty. Potom si predvolávame týchto predsedov, ktorí nás informujú o tej svojej činnosti aj o tom, kde použili vlastne tieto peniaze, čo sme im poskytli. Takže určite aj tento rok sa budeme týmto zaoberať. Čiže no, pôjdete v tom svojom, ako nemáte nič na pláne teraz, keď ste zvolená novo? Na pláne máme, rozprávali sme sa s viceprimátorkou, že by sme priamo išli do centra Tekvička sa pozrieť, ako to tam vyzerá, napríklad v komunitnom centre. To sme boli aj predtým, ale že znovu by sme navštívili, nielen ich si predvoláme, týchto predsedov, ale priamo do terénu. Hej, do terénu, také inšpekcie išli spraviť. Pozrieť. Vlastne aj keď mesto preberalo ošetrovateľky pod svoju kompetenciu, tak som s pánom Muhom prešla všetky opatrovateľky, aj všetkých tých ľudí, ktorí majú túto opatrovateľskú starostlivosť, a sme sa ich pýtali, aké majú problémy, ako si to predstavujú. Takže myslím si, že je tu fakt táto sociálna oblasť na vyššej úrovni, ako je to v iných mestách, keď som to porovnávala s tým, čo sme treba spotrebovali my, takže tu sú také problémy, určite nie. No, je tu sociálny taxík, rozvoz tej stravy, dokonca je aj príspevok pre ľudí, ktorí majú nízke dôchodky, tak sa im prispieva na stravu, aby sa im mohla tá strava pomôcky, na požičiavanie. Áno, áno, požičiavajú sa pomôcky. Zdravotné. Určite. Áno, áno, v tom tiež nie je problém. Myslím si, že pán Muha fakt vždycky vidí akože v ústretí. Aj my z ambulancii, keď sme potrebovali pacientov umiestniť do nejakého zariadenia, že ostali bezvládni, on veľmi promptne zareagoval, dokonca aj v Žiari nám vybavil, takže sa s ním veľmi dobre spolupracuje a myslím aj s tými členmi, ktorých tam teraz mám. Takže mám tam tých, čo aj boli, a okrem toho pána Valu, čo je poslanec, on chcel robiť v sociálnej komisii, tak som rada, že teda mám ďalšieho nového člena. Áno. A mladého. Vlastne. A mladého, hej, ktorý je ochotný pracovať. Áno. Tak fajn, tak už nech sa len vám darí, to vám teda, myslím, všetci môžeme prijať to, čo ste si zaumieli, aby sa vám teda splnilo, a do ďalších 4 rokov všetko dobré, a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem.